Príjemný dobrý večer prajem, milí študenti. Tak a opäť po roku sa znovu vidíme, respektíve počujeme. Dúfam, že ste mali dobré skúškové a že vás čakajú pekné 2 letné mesiace, pri ktorých si oddychnete a dúfam, že vám skúšky nezostali, respektíve čo najmenšiemu počtu skúšky nezostali do augusta, tak aspoň ten júl, že si niečo oddychnete a čo sa týka tej nejakej časti, tak samozrejme budem za to snažiť zase držať krátko, ale tak, aby to malo proste nejaký efekt, sa budem snažiť stále to komponovať do určitých celkov. Nasledujúca téma už je trochu patologická. Rozhodol som sa, že sa budeme venovať blokádom tavarových ramienok. Je to komplexná téma, keby ste chceli poriadne vedieť, ako tie tavarové ramienka, vlastne ako prečo to QRS práve tak vyzerá pri tavarových blokoch, tak to by som rád vysvetlil, pretože mňa to zaujímalo ešte keď som bol študent, lebo kvačka hore, kvačka dole, to je síce fajn, keď si človek memoruje, ale keď tomu rozumie, je to skvelé. Preto to rozdelím do viacerých sérií podcastov. V tom prvom podcaste budeme naozaj len teraz sa snažiť diferencovať pravý blok tavarového ramienka od ľavého bloku tavarového ramienka. Toto tu pred vami je ľavý blok tavarového ramienka. Ako to viem? Viem to tak, pretože hlboké QS v prekordiálnych zvodoch na pravej strane hrudníka, čo je V1, V2, na ľavej strane hrudníka je V5, V6 a v strede je V3, V4, to len opakujem. Na pravej strane hrudníka je V1, V2, preto ich voláme pravostranné prekordiálne zvody a na ľavej strane hrudníka V5, V6, na ľavej strane srdca, ale taktiež aj hrudníka, tým pádom je AVL a 1. Veľmi dôležité zvody a oni ukazujú v ľavom bloku veľmi silné, veľmi dôležité veci. V každom prípade, viete, tavarové bloky, to sú bloky, ktoré potom vedú k tomu, že sa nesprávne vedie vzruch v jednotlivých komorách. Máme len 2 komory, jedna je na pravej a druhá na ľavej strane. A preto kamery, ktoré nám ukážu podľa QRS komplexov, aká je to patológia, sú v podstate tie, ktoré sú na pravej strane a tie, ktoré sú na ľavej strane. To znamená, najdôležitejšie kamery, ktoré to sledujú, sú zvody V1, V2 na pravej strane srdca, V5, V6 a 1 AAVL na ľavej strane srdca. To znamená, odmyslite si všetky ostatné zvody a riešme iba pravostranné prekordiálne zvody, ľavostranné prekordiálne zvody. Nič viac, respektíve ľavostranné zvody 1 AVL, ktoré nám veľmi pomôžu. Tak, a teraz to už bude veľmi jednoduché. Sledujte. Pravá strana hrudníka, terminálna kvačka nadol, QS. Ľavá strana hrudníka, tendencia kvačky nahor. Tu ani neviem, ale tu isto, pozrite sa ako. A poriadne. Dobre? Je to ľavý blok tavarového ramienka. BLTR je blok ľavého tavarového ramienka. LBBB som napísal, aby ste vedeli skrátka zahraničného Left Bundle Branch Block. To znamená len, aby ste boli proste v obraze. Teraz sa pozrite na toto. Čo je na pravej strane hrudníka vo V1, V2? Je tam terminálne pozitívny QRS komplex. A ja viem, že to je pravý blok, pretože prekordiálne terminálne pozitívny QRS komplex. Presne naopak ako pri ľavom bloku je na ľavej strane terminálne negatívny QRS komplex. Viem, že síce QRS komplex ide veľmi dohora, že je to pozitivita, ale toto tu zotreté S. Toto zotreté S nám hovorí o tom, že terminálne QRS komplex negatívny, terminálne. Prečo ma zaujíma záver QRS komplexu? Tomu sa dostaneme k ďalšiemu slajdu na konci tých 10 minút, ale už teraz viem povedať. Viete, to, že 2 komory sa nekontrahujú naraz, to je za vinou tomu, že tavarové bloky nevedú vzruch rovnako. Keď je jeden tavarový blok porušený, tak jedna komora
sa depolarizuje skôr ako druhá. To znamená, QRS komplex je ako keby máme dva QRS komplexy jednej komory a druhej. A keď sú tavarové bloky v poriadku, tak oni tvoria jeden QRS komplex. Ale pozrite sa na tieto QRS komplexy. Tam sú rozštiepené QRS komplexy dvoch komôr, ktoré sú roztiahnuté. Preto, lebo jedna komora sa depolarizuje skôr ako druhá, kvôli tomu tavarovému bloku jednému, ktorý spôsobí to, že tá druhá komora sa depolarizuje neskôr. A práve pri bloku pravého tavarového ramienka oneskorená depolarizácia pravej komory spôsobí v ľavostranných hrudných zvodoch terminálne S. Je to veľmi špecifické, to viac špecifické ako to tu. Hej? Takže poďme, aby sme si vytvorili pravidlo. Ja chcem vytvoriť také pofiderné pravidlo, podľa ktorého vy sa budete vedieť orientovať. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Pravostranné prekordiálne zvody, terminálne pozitívne QRS, ľavostranné prekordiálne zvody, terminálne negatívne QRS. Dobre? Aj v AVL, aj v 1. Tak, vytvorili sme si určitý systém. Čo som vlastne hovoril? BPTR je blok pravého ramenka, RBV je blok Right Bundle Branch Block, hej, z angličtiny. Čo som vlastne hovoril? Terminálne negatívny QRS komplex v pravých prekordiálnych zvodoch a pozitívny v ľavých prekordiálnych zvodoch, respektíve 1 AVL, je ľavý blok tavarového ramienka. A tu je zase ten presne opačný stav. Prekordiálne vpravo mám pozitívny a vľavo negatívny. A to je zase pravý blok tavarového ramienka. Respektíve, inými slovami by som mohol povedať, tam, kde je terminálny QRS komplex pozitívny, tak tam je blok tavarového ramienka. Keď je terminálny QRS pozitívny v ľavostranných prekordiálnych zvodoch, je to ľavý blok tavarového ramienka. Keď je terminálny QRS pozitívny vpravo prekordiálnych zvodoch, je to tento prípad, je to pravý blok tavarového ramienka. Poďme sa ešte raz pozrieť na ten ľavý. Terminálny QRS pozitívny v ľavostranných prekordiálnych zvodoch, jedna tu a tu, takže je to ľavý blok tavarového ramienka. Aj keď určite v EKG sú špecifické znaky, niekedy tie pravidlá neplatia, ako väčšinou platia, ale toto tu je typické terminálna negativita na opačnej strane, na pravostranných prekordiálnych zvodoch nám hovorí o tom, že je ľavý blok tavarového ramienka. To znamená, že vidíme určitú schému. Sledujte akú. Tú schému som zapísal v určitej mnemotechnickej pomocky a dúfam, že sa vám bude páčiť. Najprv chlapcom, študentom. Kleopatra má pravú ruku hore a ľavú ruku dole pri pravom bloku tavarového ramienka. Pre slečny je to taký Egypťan a tam máte prekordiálne zvody V1, V2 a vľavo V5, V6. Tam si ešte môžete dopísať 1 AVL. Ku V5, V6 patria 1 AVL, hej, sa ospravedlňujem. No a V1, V2 sú pravostranné prekordiálne zvody, tie sú nahor. A tie druhé sú tým pádom automaticky vždy nadol. To je pravidlo, zrkadlové pravidlo, ktoré je vždy. To vieme predsa, hej. Na jednej strane je pozitívny, na druhej strane musí byť negatívny z pohľadu zrkadla v zrkadlovom zvode. No, sú približne v zrkadle tieto zvody taktiež. No a teraz, keď je pozitívne pravostranné prekordiálne zvody sú pozitívne, ľavostranné negatívne, pravý blok tavarového ramienka. Keď sú ľavostranné zvody pozitívne terminálne a pravostranné zvody negatívne, je to ľavý blok tavarového ramienka. Hotovo. To je celé. Poďme si to pozrieť. Toto je ľavý blok tavarového ramienka. Prečo? Lebo ľavostranné zvody sú pozitívne. Wow, pozrite, ak silno pozitívne. A negatívne na pravej strane. Obidve veci platia. Vychádza, to je to skvelé. Áno. V1, V2 a V5, V6. Pravostranné negatívne, ľavostranné pozitívne.
Takže ľavý bok tavarového ramienka. A teraz pravý bok tavarového ramienka. Pravá ruka hore, ľavá ruka dole. Pravostranné zvody prekordiálne sú pozitívne a ľavostranné prekordiálne zvody terminálne. Hovorím terminálne, hej. Preto tuto je to síce pozitívne, a to je terminálne negatívne, hej. Lebo tu vyzerá, že sú obidve pozitívne, ale tá terminálna negativita toto zotretestuje. To znamená, že to je pravý blok tavarového ramienka. Toto je inak typické M-ko, ale k tomu sa ešte dostanem. Sú také typické znamenia, králičie uška, hej, ale k tomu sa samozrejme ešte dostaneme, nechcem všetko do jedného splietať, ale najprv túto schému som vám chcel ukázať, hej. Schému, tento typ tej Kleopatry, hej, že vždy je to hore, dole, hore, dole. Keď je pravá strana hore, pravý blok tavarového ramienka, ľavá strana hore, ľavý blok tavarového ramienka, respektíve keď je ľavá strana dole, pravý blok tavarového ramienka, keď je pravá strana dole, ľavý blok tavarového ramienka. Toto bol základný princíp a tu už som len schematicky, ešte raz máte doprevodový systém srdca, hej, tavarové ramienka, ľavé je väčšie a diali sa preto na predné a zadné, ale k tomu sa potom dostaneme v ďalších, to nebudeme všetko hneď splietať, hej, ale predné a zadné má ľavý blok tavarového ramienka a pravý blok tavarového ramienka 1. Tu máte nakreslený blok pravého a tu blok ľavého tavarového ramienka. A tu je presne to, čo som vám vtedy vlastne ukázala. Vysvetlím a skončím s týmto najprv, že tým vysvetlením, čo som vlastne už trošku predbehol, prečo ten QRS komplex je rozširutý. Preto, lebo obidve komory sa nedepolarizujú naraz. To znamená, nevidíme jeden QRS komplex, ale dva QRS komplexy, ktoré sú tak blízko pri sebe, že jeden QRS komplex vyzerá ako roztiahnutý IT-est, to znamená, že je viac ako 120 milisekúnd. To znamená, poďme si teraz postaviť kritéria, ktoré zatiaľ máme. QRS komplex na tomto popísanom EKG-čku, hej, popíšete to EKG tak, ako sme sa učili zo všetkého z predošlých dielov a zistíte, že QRS komplex má viac ako 120 milisekúnd. Hej, v tomto prípade to je viac ako 120 milisekúnd. Tak, teraz druhý bod, ktorý urobíte, je, musíte zistiť, že či nie sa vôbec jedná o supraventrikulárny rytmus, lebo čo ak pacient je komorovým rytmom? Keď je komorovým rytmom, to znamená, že v komore je ektopický fokus, ktorý vôbec netoleruje, ignoruje prevodový systém srdca, spúšťa z komory rytmus a komorový rytmus, komorová tachykardia a tak ďalej. Toto je supraventrikulárny rytmus, lebo vidíte tu, že také malé blipy, bodky, vlnky, za ktorými konštantne nasleduje QRS komplex. To sú P vlny. Dobre, vidíte ich vo V1, vidíte ich v 2, vidíte ich všade. Dobre, pomaličky. To znamená, že je to sinusový rytmus a za sinusovým rytmom, keď je rozšírený QRS komplex, tak je to v drvivej väčšine blok tavarového ramienka. No a ktorý to je tavarovo ramienko, tak systém Kleopatry uprednostníme. Pravá strana, pravá ruka je kde? Je hore. Pravostranné prekordiálne zvody sú hore a ľavostranné sú dole. To znamená, je to blok pravého tavarového ramienka. Myslím si, že to je na začiatok a niektorí si všimli, že už som jeden podcast predtým pustil, len som ho vymazal preto, lebo vôbec mi nebolo vidno kurzor a preto som ho ešte raz opakoval. Takže do nasledujúceho podcastu dovidenia alebo do počutia.